Všetci, my vás vítame. U nového videa, počkej, my natáčame na kanáliky. Hej. Dobre, takže natáčame na kanáli. Povedz, ako sa voláš na kanáli. Ja sa volám Petra Pacigová. Stelka mi ešte nepovedala, ako Dobre, ja poviem za tebe do videa. A najprv povedz, že... No dobre, takže takto. Teraz vyjde nové video dlhé, takže prídite na kanál a užite si. Dobre, takže bude tu veľa... Čo ideme natáčať? Dobre, ešte nevieme, čo ideme natáčať, ale budeme asi veľa... na kanáli. Budeme asi hľadať poklad. Proste nejaké veci na zemi, nejaké mince. Ja som si myslela, že budeme niečo také zaujímavé. Alebo budeme tvoriť, alebo hľadať, alebo... Tvoriť? Ježiš, tam je Filip, zdrhaj. No, prepáčte, je tu sused. Musím bežať. No to by nedopadlo dobre. Takže prídite dole na kanál a sledujte nás. Čaute. A nezapomnite sa pozrieť na naše videá. Čaute.